predvianočnom čase boli vedľa Betlehema na námestí piaristov v Prievidzi dva vianočné stromčeky. Jeden bol ozdobený klasickými ozdobami a na druhom postupne pribúdali žlté alebo modré gule, snehuliaci či hviezdy s odkazmi do neba. Za ojedinelým nápadom stojí mobilný hospic svätej Luizy z Prievidze. Je to taká spomienka pre tých, ktorí zomreli, a príbuzní im chcú napísať na nejakú guličku alebo snehuliaka odkaz do neba s tým, že na nich myslia, majú ich radi, a aby ten smútok a ten žiaľ aspoň v tieto najkrajšie sviatky pred Vianocami trošičku opadol tým, že sa vesia na stromček tú nejakú vianočnú ozdobu. No, je to pekná myšlienka. Ja aj poznám teda hospic svätej Luizy a ich činnosť zaslúžnú. No a prišla som teda, aby som myslela aj takouto formou na tých mojich najbližších. Napísala som tu: myslíme na vás, myslíte na nás. Čiže manžel, rodičia a tak. Komu si napísal odkaz? Mojmu bratovi, ktorý zomrel a nevidel som ho. A čo si mu napísal? Že mi chýba. Ty si komu napísal odkaz? Svojej prababke. A čo si jej tam napísal? Že na ňu furt myslím. A keď si na ňu spomínaš, aká bola? Dobrá, príjemná, zábavná. Chýba ti? Veľmi. Vianočným stromčekom odkazov do neba chcú pracovníci a dobrovoľníci mobilného hospicu svätej Luizy zároveň aj propagovať svoju prácu. Pridali ho k tohtoročným podujatiam ako charitatívny beh či papučový deň. Chceme, aby ľudia vedeli, že sme tu v okrese Prievidza, že poskytujeme tú paliatívnu hospicovú starostlivosť. Myslíme na nich aj v nejakej poradni v rámci smutkového poradenstva, poradenstva pre pozostalých, a takýmto spôsobom spríjemniť niektoré chvíle a aj tie zážitky, ktoré boli pre nich dosť ťaživé a veľmi smutné. Odkazy do neba môžu ľudia vešať na stromček pri Betleheme do troch kráľov. Môžu prísť kedykoľvek a vlastnú ozdobu si zavesiť. Čo bude potom s tými odkazmi? Odkazy sa vlastne pozbierajú a odložia sa. Oni vlastne tým, že sa zavesia na stromček, tak idú do toho neba symbolicky. Takže boli by sme radi, aby tieto vianočné sviatky, ktoré sú v podstate šťastné a veselé pre mnohých, a pre mnohých sú veľmi smutné. Takže boli by sme radi, aby sme sa pozdielali nielen s tým, čo máme, ale aj čo cítime, aby ľudia neboli sami.